Veľko, ty chyba manželka. Ja som sa pýtať, nie? Veľko, ty manželka. Ona je hodená, ona spí. Povážne. Preto? Janči! Pobudovilo to šapom. Počúvaj, Veľko, ty chyba manželka. Chýba manželka, ale ti chýba, čo? Krásny na to. A vy dvaja čo? Ale ty si vláčiš, že? Ty kameruješ, Robko? No, ja stojím. Evelinka, ujdi. Prepač. Podaj, kde ma ja. Jelenka, keby ti boli, tak si ho ani nezoberal. Ty vieš? Že? No. A to? No veď? Kole krásne vás.